Takže čaute pri ďalšom druhom dni z môjho challengeu pri získaní skinu zdarma. Prvý deň challengeu to bola hrúza. Takže uvidíme, čo nám prinesie druhý deň môjho challengeu. Takže poďme sa pozrieť, čo tu máme. Klajmneme si hvízdičky a ja si myslím, že nemusíme dlho otáľať a pustíme sa rovno do toho. Takže sme vrno, kam si to zamierime? Samozrejme, grafika je zase príšerná zo začiatku, len sa to všetko načíta. To bude ešte zaujímavé. A kde padajú ostatní? To som tu len ja? Ja som to ešte nevymenil. Sakra práce. No nevadí. Takže si to tu očakujeme, čo tu všetko je. A pomotáme sa na tejto malej, milej, krásnej farmičke. Momentálne skúsim rozbiť všetko, čo sa dá, lebo XPčka, holcu XPčka. Pekné to tu je. Sem toto. Dobre, to sme akože mohli rozbiť, ale okej, broka, to sa bude hodiť. Daj mi náboje. Okej, toto si poprosím, hneď sa nadžumbáme. My sme mali. Načumbaný, nalútime, to nestiem, to mi je ničomu. Aha, takže to rozbiť nemôžem, okej, okay. Ale ešte niečo tu nalútime, takže poďme do toho. Nebudeme sa zdržovať, pretože skin tam nebude väčšine a ja ten skin chcem. Tu sa strieľa niekde. Aha, tam sa dvaja fajťa. Potom sú traja. Kámo, jak to kope? Kokso, jak to kope? Dvoch, super, kámo, na to, že to sekalo, klobúk dole. Je tam volado? Potem, neboj sa, nešakaj sa. Dole. Jo. Dobre, toto môže byť. Kámo, troch, 3 kily máme, chlapci, 3 kily. Joj, ale ide lajna, mal by som si švihnúť. O kapánech som sa tu pohral. No, ale tak uvidíme, XPčka sú XPčka. Takže nazbírame všetko, čo sa dá. Rozbijem všetko, čo sa dá. Ja ten skin chcem. Jednoducho som povedal, že ten skin chcem, tak ho chcem. Žaba, odpreč. A juice, počkaj. Okej, okay, fajn, myslím, že sme good. Takže mali by sme ísť do lajny. Ale ešte by to chcelo len na farmi nejaké náboje. Takže poďme hold na to. Tuto lootu je. Krásne. Koľko sa to bolo, pekná akcia, hento čo som spravil. Pekná akcia to bola. A bola nejaká budova, dom alebo niečo podobné, čo by som mohol skouknúť. Nič. Počkaj, máme niečo. Počujem volačo, alebo sa mi to len zdá. No ale každopádne potrebujem oné náboje. Toto. Kde si? Kámo, ja som jaký slepý. Tanci! Chlapci, 4 kily, 4 kily, máme to. Ups, ja som sa troška zakecal. Musíme si švihnúť, ideme na motorke. Ale víš čo, tam mám auto. Fajn, máme level. Toto chcem. Fajn. Výborné, likvidujem všetko, čo sa dá. To som nechcel.
fajn. No, poďme sa ešte pobaviť. Nemá síce moc nábojov, ale tak chcelo by to niečo nafarmiť ešte cestou, jak tam pôjdem, jak sa pôjdem zabaviť. No, ale tak to bolo pekné, toto sa mi páčilo, sa mi toto páčilo. Moc sa mi to páčilo, kámo. Kaž, daj mi niečo. Okej, takže ideme naspäť do divočiny. Super, že by sa nám to zužuje týmto smerom. Tak fajn. Tak asi švihneme a ideme sa zabaviť tuto. A už učujem bola čo? Tu je kopu veci. Takže ideme si ich zobrať. Takže nestretnem nejakých typkov. Kaj? Náboje, výborné. Čo by sa mi tak ešte mohlo hodiť? No a uvidíme, čo máme tuto. Som sa celkom natešený. Kámo, 4 kg to tu dlho nebolo. To sa mi dlho nestalo, takže poďme sa zabaviť, čo aj ako. Že tady to pôjdeme hore po šmíkalke. Budeme sa šmíkať, to je čo? Nevymením ťa. Á, voľa sa obživil. Nemám kľúč, škoda. Nemám klíček, až by som mal lepšiu zbraň. Lenže... Tady je to. Takže to bude táto lokalitka, hej? Kam do toho domu by som sa chcel ísť pozrieť, ale asi na to nebude čas, že uvidíme čo a jak. A boje. Kámo, ja pôjdem do oného dobytky, do jaký vyzbrojený? Haha. Kde si? Tam si! Ešte niekto? Ešte niekto, prosím vás? No, vidíte, aké je to jednoduché. Mám tu niečo ešte? Zlikvidujem stenu. Á, na XP-me sa. No dobre, to bolo srandy. Á, tu si. Ty kokso! Nevadí. Prehrali sme, ale dal som 4 kg. Alebo 5? Neviem. Takže mi sa zabaví znova. Dobre. Aha, až už vím, na čo to je. Vyhral. No, už máme upravenejšiu grafiku, to sa mi páči toto. Poďme si pozrieť tuto, čo tam bude, respektíve nebude. Kde mám oných superov? Kde padajú? Tam na farmičke bude. Tuto padajú ľudze. Okej, hneď tu máme náboje, ty berem, to mi daj. Okej, fú, ten už má zbraň. Tak fajn, skúsime to bez zbrane, uvidíme čo to dá. Pôjde na ňo troška takticky, neví o mne, že som padol, ale ja o ňom vím. Ja o ňom vím, on o mne neví. Aj tu je ďalší. Ja som ťa videl, sa neschováš. Ale... Toto som podcenil troška, no ale nevadí. Ja som ho chcel utápať, ale nepodarilo sa. To sú boti. Kámo, tí boti sú jaký mantaví, aha na to.
No poďme oponenti. Ja si to plánujem tuto ďalej od teba, aby som to troška nafarmil, už si pôjdem za tebou. A kamion! Čo to tu máme? Tak toto tieme. A poprosím si toto otvoriť, ďakujem. Že sa zase schňápeš a doláme si nohy jak naposledy. Tam, že by som. Čo to tu máme? Chcem to? Nechcem to, čo je toto? Neviem, no čo to je, ale zoberiem si to. Možno sa to zíde, uvidíme. Jak ten slepý povedal, a kde je tá ona ziblajna? Tuto, tu je. Dočkaj, tu sú tí tyranosauri, dúfam, že dajú pokoj. OK, si dole, soračkámo. Soračkámo, ja si to tu troška poničím. Všetko zlikvidovať, ja všetko zlikvidovať. Ja všetko tu zlikvidovať. Musíme sa na XP, takže skin nepočká. Toto chcem, toto všetko chcem. A to si poprosím. Ty kokto, to jak ma dal dole? Z vrchu. No, tak to máme. Vyskoč, tu jasne, tu má výhod, tu má výhod. Ideme do tej pevnosti pozrieť. Tam som ešte nebol. Kde padajú moji oponenti? Takže asi tým smerom, kde ja. Takže ja idem sem. A uvidíme, čo tam nájdeme, prosím pekne, vážený, milý apa. Ja sa idem vyšľapkať, idem sa vyšľapkať. A pozri, ja tu pristanem jak loak. Tak to na stene. A on nemá hlavu. Dobre. Prepáč, chlapče, ja vím, že chcel si si zahrať, ale... OK, tu je juice. Kámo, toto je aké štýlo, že šľahne z tú fľašu. Sa mi normálne, že páči sa mi to. A snajperka. Otestujme tú snajperku. A čo sa stane, keď to rozbijem? Páne dole. OK, ten je dole. Dobre, ja sa nafarmím aspoň. Čo som si zobral, neviem. Všetko to tu rozbijem. OK, takže ideme tady to. Dobre. No poď. No, hýbaj. Zničiť, ja všetko zničiť. Abakas všetko zničiť. No tak, vlečko, dostaň na míste. Kde sa strýla? Takže to musíme nájsť, že kde sa strýla. Ukáž, ideme dole. Dobre. Troška si to tu prejdeme, alebo by som... mám malo nábojom, aby som ísť zlútiť, bola, kde bola, čo? No ale ťa uvidiac, jak ten slepý povedal. A modrá benička mi dá čo? Je to toho dole. Čo to tu máme? Ukáž, daj mi fialkovú vecičku. No tak to sa bude hodiť. OK, dámy a páni, či začína tu byť zrúd, takže poďme. Poďme na to, uvidíme, či ten skin za to stojí, alebo nie, ale ja ten skin chcem. Takže ten skin bude môj. Ukáž. Dobre, rozbil som ho.
Okej. No, fajn. Slapity, slapity, slap. Všetko pobereme, rozbijem to tu. No dobro, že len čo kade. Tu som bol a možno... Fajn, bod išiel dole. Vynikajúco, takže máme nábojov dosť. Dobro. Chvíľačku sme sa tu pozahrajkali. A potrebujem lečení? Nepotrebujem lečení, ale... Čo je to? To isté, len o dva náboje sú tam vácej. No, nevadí. Takže ešte pobavíme ešte. No dobra, teraz kde? Vlčkov. Dáme vlčkov teraz. Hapani, deba som strieľal z vrchu a ty si nestal zostať. No, čakal som asi XP-ček, ale tak čo už. Okej. Počkaj, takže ja musím ísť na opačnú stranu. Fajn. Lebo nám ide ona. Čo je to? Neviem, tá rúžové kolečko veľké. Ale tak uvidíme, jak sa pobavíme, še pobavíme. Enter the citadel. Toto je citadela? No, teoreticky, aj počkaj, zipline tu není. Tu zipline, takže ten tam mi volá, čo ukazuje. Tým smerom, takže pôjdeme tam. Aj čo? To čo je? Chlapci, slepica! Slepica! Chlapci, slepica! Ďalšia slepica! Počkaj. Ďalšia slepica? Kaž. Okej, toto je fajn. Ty kokso, to čo zaznal za broku? Legendárku. Kde to berú tí zbrane? Mhm. Vyskoč a ideme na to, chlapci. Chlapci, kde padáte? Pánečku. Ale ste sa rozleteli, takže táto oblasť, hej? Dobre, takže táto oblasť to bude. Takže táto oblasť, tu by malo byť vzrúšo. Ideme tam do tej, na benzínku. Tuto, tak, pristaň pekne. Povedal som pristaň pekne. Čo sa tu vyzne tam, ale nevadí. Nevadí, teda rozbijeme to tu všetko, spravíme si dzúru. Aha, takže takto, hej? Takto sa budeme baviť. Tak fajn. Ty koksa, ty ježíš! Mám čo robiť ešte. No nevadí. Jumpni to. Kde sú protivníci? Takže tuto. Okej. Okay. Takže ty poviem, že všetci sa teraz budú motať okolo tohto oného hradu. Alebo tejto pevnosti, čo je tu. Môže byť, môže byť. Preč. Daj mi volačo, rýchlo mi daj volačo. Tam som videl jedného typka. Okej, okay. To sa mi zíde. Aj toto sa mi zíde. Ostreľovačka, neviem či sa mi zíde. Ale tak uvidíme. Toto. Okej. Okay. Ty si čo? Roka, fajn. To nepotrebujem, toto chcem. Aha, poď sem. Ty kokso, môže toto byť? No tak teraz som vedavý, idem sem. Idem sem, dneska to nejde tak ľahko, jak som čakal, že to pôjde, jaj.
Slap juice? Daj mi slap juice. Skúšal si to, skúšal, ale nejak ti to nevyšlo. Nevadí, snaha sa cení, chlapče, možno na budúce, alebo babaj, alebo čosi. Okej, okay. Že sa vyhýlujeme troškeň, lebo sme dostali na frak, fajn. Dobre, okej, okay. Ukáž, čo to máme ešte slab juice, alebo čo to je. Fajn, môže byť. No, toto sa tiež bude hodiť. Prosím pekne, lekárnička, ďakujem. Kámo, to je jaká motorečka? Počkaj, mám tu pracičku ešte nejakú, ano. Wow, tak to bolo vzrušené. To si nečakal, čo? Môže byť. Ja to tu všetko likvidujem. Wow. Paňáze, daj mi paňáze, lebo chlapče, keď ty nemáš paňáze. Okej, okay, aha, čo tu máme, daj mi modrú. To je tá moja obľúbená, super. Nemôžem, no už, okej, okay, takže takto, fajn. No, myslím, že sme na maxime. O, ja tu vidím oné, benničky. No, čo sa dobré, no ale nalútim a dojde voľaký oný, že... Aby som zlaté cihly, toto momentálne nepotrebujem, ale tak nikdy nevieš, čo sa ti môže stať, alebo sa ti respektíve sa ti aj tane, keď budeš zlý ho. Okay. No, les, to dáš. Kde si? Ní, kámo, nepôjde ti to. Tak to nie. Kámo, ty si mal koľko tých džuzikov? Fajn. Takže zoberieme si čulek auto a budeme sa voziť na autíčku. Počkaj. Tak to opatrne, páneme dole. Quest complete. Môžem dať turbo? Nemôžem dať turbo. A zás náspak, lebo však kulička ide hentým smerom. Takže do mesta ideme, fajn! Bude zrušok v meste, kam tady, kade ideš? OK, sme v meste. A čo je ako tu? Ďakujem. Okej. Okay. Wow! Kok sa tak toto mi vyšlo? Toto mi vyšlo? Haha. Okej, okay, takže zase naspak.
Teba nechám na pokoj, teba provokovať nebudem. Wow, a som ich nasral. Som ich nasral. Takže to budeme musieť vybaviť, hej? Jo, boss je môj. Ale mi dal zabrať, a kde je trezor teraz? Ukáž mi trezor. Tu si. Fajn. A kde je ten trezor? Nevadí, kašľané. Ale dal som dole bossa, dal som dole bossa. Party Royale Radio. Sa mi páčilo, boss padol dole. Super. To vidím, ma to teraz zavede. Že by to tohto dom čeká? Vidíme. Tu sa fajťa, ja si to tu zatiaľ vylutím. Ale tu už to vylutené je. To znamená, že niekto tu bol. No ale kde sú všetci? Fajn. Dobre, zase sme niečo získali. Alebo respektíve nezískali. No takže kruh sa nám zužuje pomaličky, ale iste. Máme tu niečo? Fajn, nemáme tu nič. No, takže poďme. Ale zás mám ísť, ja už som... Ešte ľútim, ja ešte furt ľútim. Počkaj, ešte si ide, nebudem špekulovať. Počkaj, tam volá čo svietí. Je tu volado? Neočím, že by sa strílalo. Tak uvidíme. Dohilujem sa. Ó, máme tu volá koho. Vlč, kámo! Vlčko, vlčko, daj pokoj! Pomôcne? Uzlu z mňamozu, z máme, lekárničke máme životy, takže uvidíme, čo bude ďalej. Hú, už len 8 hráčov, ty kokso, ja som dal 7 kilov! Kámo, tak to je môj rekord. 7 kilov, parádička, to sa mi páči, takéto veci sa mi páči, ale lenže... Počkaj, to idem hentam uľaký prlajs mi dá na kundu. Počkaj, tu je zlato. Počkaj, teraz by som mal dávať bacha, lebo... Očujem tu kroky, ale nevidím ho. Slepica, teraz na teba nemám čas. Slepica, teraz na teba nemám čas. Kaj, môžem ťa zlikvidovať. Fajn. Idem tu zlikvidovať ešte volačo. No, myslím, že nábojov mám dosť. Takže toto to všetko bude. Ja som v strede kruhu. Som vedavý, koľka ti sa po mne pustia. Zas nás pak. Či Kostanc? Tam si sa schoval. A ten mi dal dobre na frak. Ten mi dal dobre na frak tento. A to... Z kopca. Ze snajperku. Ze snajperku ma.
No, jakú lokalitku si vyberiem? Ja vyskočím tuto, uvidíme, kam pôjdu moji oponenti. Takže vyskáču hen tam, fajn, takže to bude veselo, chlapci. Táto lokalitka, no, dobre. Pasa. Takže táto lokalitka. Ideme tuto pozrieť do domčeka, čo tam nájdeme. A to, tu sú tie one. Tu by mali byť tie vzácne veci, ale ja nemám kľúčik ešte. Nevadí, ale môžem to rozbiť? Nemôžem to rozbiť. OK. Takže máme volačo. A je to tady, ja môžem sa ísť zabávať. Nemám toho veľa, ale tak na začiatok ďalšieho kola, neviem už koľkatého. To by malo akože stačiť, ne? Tak uvidíme, čo to bude. Máme ďalší level. Výborné, takže dneska som spravil 3 levely. No a získal som New Pickaxe, ale ja chcem skin. Takže ešte musíme zapracovať. Okej, zoberiem. Čo mi padlo? Takže ty takto, hej? Takže ty takto. Háze po mne bumerangy, kámo. To sa ti nevyplatilo. Bumerangy po mne háza. Neviem, čo som aktivoval, ale hádam sa mi to zíde. Fajn. Jeden kill? Ja som ho dal dole? Kámo, ani nevím o tom. Parada? Počkaj, tam voľa koho vidím. Kámo, dvaja. Paráda. Toto chcem? Nemôže. No, nevadí. Nejak to užujeme. Alebo prežijeme, či jak sa hovorí. Takže týmto smerom, hej. Okej, cestu by sme mali. Tak fajn, hoš. Na ziplinu nejdem, ale ideme rovno za nosom a uvidíme, či tam nájdeme nejakých oponentov. Ale boli by sme. Rád by som si totiž to zaštrilal. Ideme do toho domčeka hore. Ideme pozrieť, čo tam je. Respektíve nej. Ten náboje, to je toto. Pobrali náboje, všetko? No, ale takto sa hrať nebudeme, hošaní. To čo robí vlastne? Neviem, na čo to je, ale spravil som s tým krátky proces. Táto sranda sa mi celkom ľúbi. Wow, nemám kľúč. Sakra práce. Odkal, kde? Kde si? On zmizol. No, nevadí. Bol som mať ďalší kill, ale ušiel mi. Ušiel mi. Sakra, zbabelec. Káž, nájdem tu volačo. Wow, daj mi zlatú. Fajn, ešte niekto? Dobre. Nemôžem. Dobre, nie. Odkal, to ma trafil. O, čelo, daj mi čelo pokoj. Nie, čelo, daj pokoj, čelo. Počkaj, ja musím ísť naspák zase. Jaj, to je hrúza, das ist hrúza, toto das ist hrúzen. Au! No tak toto som nechcel. Čo už? Čo už? Nepodarilo sa. Storm, ide nám búrečka, fajnová. Káš, máme hore? Bola čo zaujímavé. Aha, toto nemôžem zobrať, okej. Zoberiem si teda toto. Á, tam si bol, kámo. Fajn, takže sa ideme pobaviť. Takže si bol, tuto som ťa videl. A keď už nie ináč, tak ja si to tu aspoň vyzbíram, mi sa to zejde. Ja som zabudol! Kámo, ja nechcem umrieť! Nie! Fú, to bolo tesné. Toto bolo tesné, kámo.
Ty kokso! Nemôže nám bíjať rýchlejší. Takže dámy a páni, dneska sme spravili asi 4 levely. Postupili sme, máme prvú trofej z dňa, druhého dňa. A tú trofej uvidíte tuto niekde. Takže, ak sa ti videko páčilo z druhého dňa z challenge z Fortniteu, určite patrí like, odber, zdieľaj, pretože pokiaľ ten skin nebude mať, neprestane robiť túto challenge. Takže díky za každú podporu a vidíme sa na ulice.